Každý vie o tebe, že ty si perfektný jak ja, takže nemáš o čom. Tá domáca brioška to dekel vyrazil. Ja som asi lepší dezernéd v živote. Som videl, že Maťo mal slzničku v oku. Ja sa fakt cítim jak u babky. Chýbajú ti prsa, ale som jak u babky. Marek, s dizajnom si sa mohol trošku viac pohrať podľa mňa. Furt mi biežilo v hlave, jestli som náhodou na niečo nezapomnel. Niečo som našiel. Ja som tam fakt niečo našiel. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.